tichom prostredí Múzea Kysuckej dediny stojí historická stavba z hrubého kameňa a starého dreva. Kaplnka Panny Márie Ružencovej pôvodne stála v obci Zborov nad Bystricou, odkiaľ ju stavbári opatrne previezli. Dnes tvorí sprístupnenú súčasť vonkajšej expozície, kde ju obklopuje zelená tráva a tichý les. Pôvodné základy tejto barokovo-klasicistickej budovy položili pracovití domáci obyvatelia pravdepodobne v prvej polovici 19. storočia. Pretože ju nestavali školení architekti, na múroch nájdeme mierne výškové a pôdorysné nepravidelnosti. Mozolnaté ruky miestnych ľudí tak vytvorili jednoduché, no o to úprimnejšie dielo pre svoju vieru. Budova sa skladá z dvoch častí. Zo samotnej lode a vysokej predstavanej veže. Loď so štvorcovým pôdorysom je na jednom konci uzavretá polooblúkovitou apsidou. Hladká vonkajšia fasáda z bielej omietky nemá vôbec žiadne výtvarné detaily. Svetlo dovnútra preniká cez 4 polkruhové okná v hrubých stenách. Nad celou dĺžkou lode sa nachádza tradičná sedlová strecha, ktorú tesári pokryli drevenými šindlami. Keď návštevník vstúpi dovnútra, uvidí nad sebou rovný strop. Na týchto stropných doskách sa zachovala farebná ľudová výmaľba. Meno autora týchto nástropných malieb zostalo pre historikov neznáme, no farby na dreve dodnes priťahujú zrak každého prichádzajúceho človeka. Predstavaná murovaná väža má rovnako pevný štvorcový pôdorys. Do kaplnky sa vchádza cez široký polkruhový vchod v prednej stene veže. Priamo nad týmto dreveným vchodom je do muriva zasadená malá presklená nika. Vyššie v stenách veže sa nachádzajú 3 zvukové okná, ktoré slúžia na to, aby sa zvuk zvonov voľne šíril do okolia. Vo vnútri tmavej veže dodnes visia 2 ťažké kovové zvony. Ten rozmerovo väčší odlial zo zliatiny zvonolejár Kajetan Zejdl v meste Trnava v roku 1834. Menší zvon vyrobili továrne v Trenčíne počas náročného roku 1918. Oba sú pevne uchytené na drevených trámoch. Nad zvonmi sa týči ochranné drevené ostrešie a mohutný tambúr, do ktorého tesári vyrezali ďalšie polkruhové zvukové okná. Na tambúre pevne sedí stanová strecha, ktorú taktiež chránia drevené šindle. Tento architektonický prvok je na úplnom vrchu ukončený tvarovanou cibuľou a dominantným kovaným krížom. Súčasne s kaplnkou previezli do skanzenu aj starý historický cintorín z jej pôvodného okolia. V tichej zelenej tráve dnes stojí skupina 18 liatinových krížov z továrenskej kovolejárskej výroby. Tieto tmavé kovové náhrobníky boli charakteristickým vizuálnym znakom starých kysuckých cintorínov od konca 19. storočia. Najstarší z vystavených liatinových náhrobníkov má na sebe vyliatý rok 1823. Väčšina vystavenej skupiny však nesie dátumy úmrtí z obdobia od roku 1884 do roku 1927. Tvary jednotlivých krížov sú takmer totožné. Robotníci v továrniach totiž dlhodobo používali na odlievanie rozstaveného železa stále tú istú formu. Každý železný náhrobník je pevnou spodnou časťou osadený do masívneho kamenného hranola. Ich široké ramená pokrývajú zložité rastlinné ornamenty odliate z kovu. Pozorné oko tam rozozná lístky viniča, kvety ruží, listy akantu, zvlnenú stuhu a prepletený pletenec. V strede kríženia sa nachádza korpus Krista. Priamo nad hlavou trpiaceho Krista je na ploche kríža, alebo na vymodelovanej stuhe viditeľný nápis. Priamo pod jeho prebodnutými nohami výrobcovia zvyčajne umiestňovali hladký medailon rozličných tvarov, no najčastejšie mal podobu pravidelného oválu. Dnes ich tmavý železný povrch pomaly pokrýva drsná hrdza. Pri prechádzke cintorínom vyniknú vizuálne rozdiely medzi hrobmi. Detské pomníky sú oveľa menšie a v úplnej spodnej časti ich zdobí jemná kovová plastika anjela. Naopak, kríže dospelých ľudí majú podnož v tvare neogotickej veže, alebo je ich zliatina obkolesená ťažkým ružovým vencom. Presne v strede celého historického cintorína stojí jeden obrovský drevený kríž. Keď sa návštevník pozrie na ľavú stranu kaplnky, uvidí tam umiestnenú kamennú kópiu plastiky svätého Jána Nepomuckého. Tento konkrétny sochársky objekt previezli z obce Riečnica, zatiaľ čo vzácny originál odpočíva v zbierkovom fonde Kysuckého múzea. Pôvodným zhotoviteľom tejto kamennej plastiky bol známy bystrický kameňársky majster z 19. storočia, ktorý sa volal Jozef Kuric.
Priamo v skupine kovových krížov na cintoríne však zrak upúta aj jeden svetlý, masívny kamenný náhrobník. Robotníci ho precízne vytesali z drsného pieskovca bez farebnej povrchovej úpravy. Tento ťažký pieskovcový pomník meria na výšku približne 150 cm. Na jeho hrubom povrchu je jasne vytesaný letopočet 1911. V dolnej časti kamenného postamentu sa nachádza nečitateľný text, pod ktorým je do kameňa vyhlbená nika. Vo výklenku leží poškodený relief Madony s Ježiškom. Historické záznamy hovoria, že na samotnom vrchole tohto kameňa pôvodne stál ešte jeden kríž s výškou 70 cm. Presné datovanie samotnej kaplnky však zostáva historickou hádankou. Staré archívne záznamy biskupského úradu z mesta Nitra spomínajú existenciu nejakej kaplnky v Zborove už v roku 1691. Avšak neskorší písomný záznam, ktorý úradníci zapísali v roku 1796, zrazu jasne uvádza, že táto obec už žiadnu kaplnku na svojom území nemá. Existenciu kaplnky v 19. storočí však preukazujú zachované mapy. Prvý nespochybniteľný zápis o kaplnke zo Zborova nad Bystricou však pochádza nateraz až z roku 1901, kde je označená ako filiálny kostolík farnosti v Krásne nad Kysucou. Miestni informátori v Zborove nad Bystricou v minulosti kládli začiatok prác na začiatok 19. storočia. Datovanie tak zostáva iba orientačné, no kaplnka s cintorínom dnes hrdo stoja v múzeu Kysuckej dediny ako jedna z najkrajších častí celej expozície.